Pamätník zostraleného britského bombardéra pri Čunove a pamätník amerických a britských vojenských spravodajcov v Polomke. Budeme dnes o nich hovoriť cez príbehy mladých, statočných, odvážnych mužov, ktorých mená sú na týchto pamätníkoch vytesané. Spomínať na nich totiž na tieto miesta prišli ich synovia a vnúci. Bol pritom aj Pavol Vítko, ktorý sa protifašistickému odboju venuje 10 ročia ako novinár. Moje meno je Veronika Homolová-Totová, som editorkou Joj History a toto je 24 podcast. Palko, vítaj opäť u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začneme teda tým prvým príbehom. Seržant Charles Herbert Gunby a bol, bol súčasťou posádky britského bombardéra Wellington, ktorý bol teda zostralený nedaleko Čunova. Je to veľmi zaujímavý príbeh muža, tak v podstate aj mužov, ale konkrétne poznám práve cez rozprávanie týchto jeho troch synov. Troch synov, ktorí prišli, myslím, v roku 2014 z Nového Zélandu, aby sa poklonili pamiatke svojho otca. Hej, on samozrejme vyrastal vo Veľkej Británii, bol účtovník, chceli zbojovať. E, Stal sa lecom, respektíve pozvali ho alebo privelili ho k vzdušným silám, bol strelec a lietal z FODže, z Talianska. Táto ich letecká armáda mala, akože mala za úlohu predovšetkým ničiť infraštruktúru, predovšetkým zbrojné závody, fabriky, ale aj železničné cesty a podobne fašistického Nemecka. Hej, takže on mal za sebou niekoľko desiatok vzletov do bojových zón, pristal šťastne, ale jeho vlastne prvý let, ktorý bol nad Slovensko, teda nad súčasné slovenské územie, sa skončil tragicky. Bolo to 5. oktobra 1944 však? Bolo to 5. oktobra 1944 a tá operácia sa volala záhradkárstvo alebo záhradníctvo, záhradkárstvo. Kto vie, prečo jej dali takýto názov, ale základnou úlohou bolo zastaviť dopravu Nemcov, nacistov cez Podunaj o čo išlo. Hej? Oni dovážali ešte z Rumunska ropné látky, skrátka bola tam aj výmena, čo sa týka zásobovania nacistických jednotiek, presúvali sa tam aj vojenské, vojenské jednotky ako také. A základným cieľom bolo prerušiť túto dopravu. Hej? bolo to veľmi dôležité, aby teda sa porážka Nemecka čím skôr urýchlila. A, a teda úlohou bolo zhadzovať míny do Dunaja. No len tento bombarder Wellington, na obrázku sa aj ukážu tri Wellingtony, ale to sú zhodovokolosti naše, ktoré pôsobili v 311. československej bombardovacej peruti vo Veľkej Británii, ale Wellingtony. Tak nemecká minolovka zasiahla mm -hmm. tento, tento Wellington. A podľa jediného očitého svetka, ktorý videl ten zásah a pád, lietadlo ešte istý čas letelo ponad Dunaj, potom sa nahlo a jednoducho skončilo v rieke, sa potopilo v Dunaji. Posádka vlastne zahynula celá a našlo sa jedno jediné telo a bolo to práve telo seržanta Gambiho. Bolo to práve telo seržanta Gambiho a našiel sa aj kus plechu. Hej, a tento pán, myslím, že sa volal Sele, tak ten plech schoval. Schoval ho, ešte samozrejme vtedy bolo, komárnou súčasťou Maďarska, aj súčasťou Maďarska, tak najprv pred Maďarmi, potom teda pred fašistickými Maďarmi, povedzme to tak, potom za socializmu to zase schovával, lebo išlo britské lietadlo. Ten kus plechu mal doma v skrini a keď prvý zo synov pána Gambiho prišiel ešte do Československa, myslím, tesne po roku 1989, tak chcel strašne vedieť, strašne chcel poznať to miesto, kde zahynul jeho otec a bol nesmierne prekvapený, keď ho tak povediať navigovali k tomuto pánovi Salému, ktorý mu odovzdal kus plechu z lietadla, kde, v ktorom zahynul jeho otec. A ty si sa vlastne rozprával so všetkými troma synmi, ale nikto z nich si otca priamo nepamätá. Všetci boli veľmi malí, teda keď, keď narukoval, že? Všetci boli veľmi malí, ale práve Jeden z nich bol taký, ktorý hovoril, a to bol taký môj najväčší zážitok, by som povedal, že celý život chcel žiť s ním, chcel, aby toho otca mal. On hovoril, že, tak povedal s takým suchým britským humorom, že aj keď sme boli malí, manželstvo mojich rodičov nebolo úplne najideálnejšie. A potom, teda, keď zahynul jeho tatko, tak si jeho mamka zobrala niekoho iného. Odsťahovali sa na Nový Zeland a mali akože veľmi fajn rodinu, ale on chcel, hej, tá túžba, hej, toho, mať toho otca. Tak on cestoval do Británie, ale aj do iných krajín, kde sa odsťahovali ľudia z jednotky, s ktorou seržant Gamby slúžil. Hej, mal asi 20 rozhovorov, nahratých, zapísaných, fotografií a tak ďalej, a tak ďalej. Nosil v sebe akoby to múzeum svojho otca, ale v podstate nosil v sebe toho svojho otca ako takého. A on tak porovnával, no viete, tak napríklad môj otec bol pesimista, tak ako môj brat. Moji dvaja bratia, čo tam boli s ním súčtovníci, to bol môj otec. Čo mám ja spoločné s otcom? To, že ja, som rád, že ja rád tancujem a môj otec tiež rád tancoval. A obaja sme mali radi kriket. Hej. Taký tak sa úplne tešil, on už bol pán Vroko, ale tak sa tešil ako malý chlapec, že toho otca má v sebe. Uh -huh. A bol, ak dobre viem, profesorom anglickej literatúry, že? Bol profesor anglickej literatúry, presne to povedal, že tá obaja bratia sú po otcovi učtovníci a ja som profesor anglickej literatúry. Keď sme teda spomínali, že sa našlo telo seržanta Gambiho, on ale nie je pochovaný na Slovensku. Bol pochovaný na našom území, ale potom povodne sa sústredovali tela britských vojakov na niekoľkých miestach a títo letci sú pochovaní v Olšanoch v Prahe. Tak. Ale v každom prípade, kdokoľvek pôjde na Čuňovskú hrádzu a uvidí tam ten kamenný obelisk, na ktorom sú mená piatich britských vojakov, ktorí tu zahynuli, tak je dobre vedieť, že to nie sú len mená. Že, to sú to, že sú to príbehy. A jeden z nich je seržant Gamby, ktorý mal doma troch malých synov, ktorí ho nikdy nepoznali, ale ktorí boli veľmi šťastní a ďakovali ako Slovensku a aj britskej ambasáde za to, že sa vstýčil tento kameň, tento obelisk a že ich otec má u nás svoje miesto a svoju pamiatku. Ďalším príbehom, ktorý sa teda dotýka pamätníka v Polomke a teda drevenej chaty, dreveného zrubu v Polomke, je príbeh nakoniec teda umúčeného člena britskej SOE, Special Operation Executive Majora Johna Semera. Čo vieme povedať o ňom? On prišiel vlastne na podporu Slovenského národného povstania však? Prišiel na podporu slovenského národného postania, bol to v podstate špion, ale keď si pozrieme jeho fotografiu, tak nebol to taký typický James Bond, hej, skôr niečo ako Sherlock Holmes, hej s baretkou a s fajočkou. S okuliarmi. S okuliarmi, taký veľmi inteligentný, hlbavý človek. A oni prišli na Slovensko v podstate zbierať informácie. A vo Moskve sa teda veľmoci sa dohodli, myslím tým Spojené štáty, Veľká Británia a Sovietský zväz, že Slovensko a Československo bude v záujmovom priestore Sovietského zväzu. A nebolo možné ani nejako zo západu zasielať sem nejakú pomoc. Aj v podstate Američania poslali niekoľko lietadiel zbraní, ale to len preto, že akože prišli pre svojich zranených pilotov na tri duby, vyložili zbrane, naložili pilotov a šli späť. Skratka, bola to, tá, bola to dohoda, hej, vy sa nám tu do toho nemiešajte, toto je náš job, hej, čiže Moskvy. No ale Briti potrebovali, aj Američania potrebovali informácie, úplne prirodzené a potom sa vedelo, bolo to, bolo to dohodnuté že prídu tieto dve spravodajské misie. Oni z oboch okolností prišli v rovnakom období. V Briti o pár hodín pred, mm, predbehli Američanov. Misia sa volá Windproof, takže akože odolný vetru. A ona mala ale potom pokračovať vo svojej spravodajskej činnosti smerom na maďarské územie, hej, kde teda postupovali sovietské jednotky. Išlo o to, aby aj Briti vedeli sa zladiť a aby vedeli, ako sa postupuje na tejto časti frontu. Zkrátka bežné vojenské informovanie svojich, svojho generálneho štábu. S tým, že samozrejme aj oni, keď prileteli, pomohli aspoň maličkou mieru materiálne slovenskému národnému povstaniu. A syn Majora Semerati dokonca hovoril aj o správe, ktorú jeho otec vlastne odvysielal potom, ako pristali, respektíve teda zoskočili potom, ako mohol vysielať správu do Londýna. Hej, hej on vysiela v tom zmysle, že húni sa tlačia hej, na toto územie, tým slovom húni myslel nie z hodovokonstí Hungária, Maďarsko, ale tých húnov, ktorí myslím v šestom, či ktorom storočí postupovali na Európu a doslova prevalcovali podstatnú časť Európy a tzv. Atila byč boží, urobil šialené škody v celej Európe. Takže vlastne tí húni, myslel Nemco. Hej, že Nemci sa, sa tlačia na slovenské národné postanie. Tak, oni keď, ja, ja som to začal, oni keď teda pristali, tak eh, spolu s nimi zhodilo to lietadlo, ktoré sa netrafilo do cieľa. Mali pristať na Oremovom laze, hej, pristali niekde pri ten výsadok. Výsadok bol pri Novej Bani. Spolu vyhodili tisícky nových sér, potom nejakých 20 tisíc obezov a podobne. No bola to taká kvapka v mori, ale mali dovolené v rámci tej dohody. Len to respektíve to dali pomimo, pomimo toho, alebo popri tomto výsadku. Takže Major Semer sa stretol aj so šéfom americkej spravodajskej misie a spoločne sa stretli v Banskej Bystrici s generálom Kolianom. Kullian. No a vtedy major Semer ešte už hneď na začiatku, však mal len niečo cez 30 rokov, ale teda bol mimoriadne aktívny, tak vysielal správu, tak hodnotil ten front, keď boli na fronte, veľmi oceňoval nasadenie slovenských vojakov, vojakov, ktorí teda boli zmobilizovaní proti bojov, proti Nemcom. No a hodnotil ich výrazne pozitívnejšie ako partizánov, predovšetkým ich disciplinovanosť. Aj pretože to poznáme z histórie, že nebolo celkom jednoduché veliť partizánskym jednotkám, ktorí mali svojich veliteľov a v podstate tak trochu išli na svoju pest často. Vojaci boli disciplinovaní, no a aj vďaka tomu, ale aj vďaka partizánov samozrejme sa podarilo odolávať postalcom dva mesiace, čo nikto nečakal, veď keď Nemci za, zautočili na postane, povedali, že to bude dvojtýžňová alebo týždňová, maximálne dvojtýždňová operácia. Ako sa vlastne na Slovensku dorozumievali títo britskí a americkí spravodajci? tak mali jednu skvelú dámu, ktorá sa volala Mária Gulovičová, ktorá ich sprevádzala, ktorá im tlmočila, bola mimoriadne statočná, ju si doteraz cenia aj na britskej strane, aj na americkej strane, takže práve prostredníctvom nej sa dokázali, dokázali bez problémov ako dohovoriť. A oni sa vlastne pred tými postupujúcimi jednotkami skryli teda v horách, konkrétne v tom drevenom zrube pri Polomke, ale obklúčili ich tam. Oni ustupovali, samozrejme nečakalo sa, že predsa len tí Nemci ich tak skoro zo, zovru do, do, do Kliešti, tak ustupovali spolu s Partizánmi a nakoniec na, na, takej, na takom úboči veľkého boku nad Polomkou sa Američania aj Briti stretli a utáborili dva týždne pred Vianocami v roku 1944 v Polovníckej chate. Prirodzene niektorí z nich chodili dole do dedín, snažili sa zohnať nejaké potraviny, čo sa im aj darilo vďaka ústretovosti tamojších obyvateľov. No ale veľmi, veľmi sa snažili dovolať pomoci práve z Talianska, aby im hodili potraviny, aby im zhodili teplé, teplé oblečenie a vôbec, ak sa darí, nejako dohodli si ústupovú, ústupovú cestu. Ale zhodov okolností asi týždeň pred Vianocami všetky lety, čo boli pripravené z Talianska, myslím z Bary, letieť na Slovensko, tak boli zastavené kvôli veľmi zlému to počasiu alebo v Taliansku, alebo na Slovensku. No tak oni tam trávili Vianoce, ešte zachoval sa aj text takej piesne a modlitby, čo jeden z amerických dôstojníkov tam hovoril na tú štedru večeru. A zdalo sa, že by mohli, mohli vydržať, ale to lietadlo priletelo neskoro. Priletelo 26. decembra 1944 popoludní. Oni by možno sa zbali, lebo to už začínalo byť nebezpečné, a išli ďalej, niekde ďalej sa skryť, ale to lietadlo prišlo neskoro a za rána v ten deň zkrátka, myslím, že 200 Nemcov, tam boli aj tá časť Ukrajincov, ktorá bola s Nemcami, aj slovenský gardisti, hej, pohotovostné gardi. oddelie, pohotovostné oddelie Hlinkovej gardy ho obklúčili. Podarilo sa ujsť jednému, jednému partizánovi a ten potom teda opísal vlastne, čo sa dialo. Uh, oni boli poslaní do Maudahuzenu a tam ich vlastne čakal veľmi krutý osud. Boli poslaní do Mauthausenu a no, ono to tak vo vojne býva. Tí spravodajcovia, to je špeciálny typ ľudí. Hej, jednak veľa vedia a keď ich ale keď ale padnú do zajatia tak ich naozaj nič dobré nečaká. Do toho Mauthausenu priamo z Berlína bolo vyslané vypočúvacie komando pod tým vypočúvacie my, môžeme myslieť aj mučiace ktoré naozaj používalo tie najdrastickejšie metódy mučenia aby z nich teda vytlkli všetky informácie čo sa dali. Oni ich strašne byli, hej, pichali im klince pod nechty, drvili im prsty, hej, potom, no, toho bolo akože strašne veľa. Hej, vypovedal o tom jeden polský väzeň, ako to už v koncentrákoch bývalo, tak častých tých väzňov bola zťaby personál alebo pomocníci tých, tých katov. Takže dosť podrobne vieme, že čo sa vlastne, čo sa vlastne dialo a ako, ako to bolo. No, boli veľmi statoční. Bolo prvé kolo vypočúvania, potom bolo druhé kolo vypočúvania, ale oni sa stále držali a potom prišla z Berlína správa, že ich treba zastreliť. A zastrelili ich tak, že ich privádzali akože pred fotoaparát, že sa budú fotiť. Oni sa postavili pred fotoaparát zozadu zo zadu vyšla rana a boli zastrelení. Takto za... veľmi podobne vlastne bolo popravených aj tých 262 československých občanov, ktorí boli popravení za podporu atentátu na Reinharda Heidricha, aj keď u nich to teda nebol fotoaparát, ale bolo to tzv. meracie zariadenie, kde mali pocit, že ich idú teda odmerať ich výšku, mm -hmm. akým sa postavili a dopadlo im vlastne tá, tá meracia páka, alebo by som to nazval lišta, áno, tak presne zozadu ich stralili malorážkou do, do Miechy. No, e, nezostalo to nepotrestané. Jeden e, mučiteľ, volal sa Bachmeier, ten spáchal v deň porážky nacistického nemecka samovraždu. E, nie, e, ale áno, Myslím, že aj manželku a deti, že? A, áno, a dokonca zastrelil aj svoju manželku, aj svoje deti. Ďalší sa zabil vo väznici po vojne, no ale e, pán, e, pán e, Semer, ktorý bol v Polomke, tak hovoril, že on ako netrpela nejakou pomstichtivosťou. a už vôbec nie pomstichtivosťou voči Nemcom, ale proti nacizmu, fašizmu, pretože jeho detko bol Nemec. On v podstate bol e, Nemec, pristahoval sa do Veľkej Británie, že si zobral Britku za manželku, Angličanku, no a e, tatko tohoto pána, čo bol na Slovensku, ten špion bol vlastne preto špion, on vedel, hovoril po nemecky. Takže mohol, mohol sa vydávať aj za Nemca, on bol predtým nasadený v Jugoslávii, predtým bol v e, Severnej Afrike, bol to skrátka, bola to skrátka kapacita. Hej, aj preto Briti dôverovali, že urobí dobrú prácu na Slovensku, no ale kvôli zradcovi, ktorý ich zradil na to polomko, zomral. Ty si sa teda stretol a, s ich synmi alebo vnukmi, v prípade teda pána Majora a Samera, to boli aj, aj dvaja vnúci. Čo bolo pre teba také najsilnejšie na týchto stretnutiach? S pánom Semerom sme si dali aj s jeho synmi, čiže s vnukmi nášho pána Majora. Sme si dali tú žinčicu a tak hovoril o Európe. Ja o tom miery hovorím. On bol čiastočný nemec, bol Britno. Podľa mňa, keď bolo referendum o, o, tom, o Brexite, Brexite, tak určite hlasoval za spoločnú Európu. Lebo v tom, videl takú, v tom videl tú budúcnosť. Pre mňa bolo veľmi také príjemné to, že... Príjemné. Skratka, tá jeho veľkosť toho odpustenia. Hej, že toto sa stalo, ale my musíme dávať bacha, aby sa to, aby sa to nestalo. No a takisto bol strašne vďačný, že... Slováci si jednak vybudovali na novo tú chatu na Veľkom boku. Ona bola Nemcami vypálená, no ale po ju znova postavili a teraz sú tam pamätné tabulky a <kým> chodieva sa tam pokloniť. No ale častejšie sa, lebo je to veľmi ďaleko, tak častejšie sa chodí pokloniť do Polomky. Takže tak isto, keď pôjde niekto cez polomku oproti obecnému úradu v centre dediny je pekný pamätník britským a americkým, americkým spravodajcom. Takže stojí to za to si spomenúť na ich príbehy, lebo opäť to nie sú iba mená. to sú príbehy a ja keď idem cez hore hronie, tak vždy, vždy, si spomeniem na toho nízkeho, brílatého, pofajčievajúceho Sherlocka Holmesa, ktorý mal obrovský rešpekt obrovské znalosti, bol veľmi inteligentný a, a zahynul, zahynul. v podstate za činnosť, ktorú odvádzal na, v prospech aj povstalcov a prospech Britov. A čo sa týka našich priateľov z, z Nového Zélandu, tak tam je to, presne to, taká tá strata, ktorú si človek celý život nesie a teraz bojujú ľudia na Ukrajine a strácajú ľudia, deti svojich otcov, rozpadajú sa kvôli tomu, rozpadajú, sú rozbité, vojno vzničené rodiny. A to je to strašné, že vlastne dobre, raz sa tá vojna určite skončí a dúfajme, že sa skončí spravodlivo. Vieme ako, ale to bude dlho. To bude dlho, kým sa kým sa e, s tým ten národ vyrovná a bude to v tých deťoch. A ja teda, aj my všetci budeme držať palce, aby sa tá vojna čím skôr skončila, aby bolo čím, čím menej toho nešťastia. No ale opäť ten zážitok bol skvelý v tom, že ako si ten pán ganby nosil celý život toho svojho otca aj so svojimi bratmi v sebe, ako zbieral na tie materiály, ako povedal to, že veď on so mnou žije celý život, aj keď zahynul tu na Slovensku. Pálko, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa opäť prišiel podeliť o tieto dôležité príbehy, ktoré sú v podstate posledný rok nám oveľa bližšie, ako sme si kedy mysleli, že opäť raz budú. A Ďakujem ešte raz. Ak vás zaujímajú príbehy, ktoré sa týkajú histórie, poďte sa pozrieť na náš Facebook Joj Historie SK. Nájdete tam množstvo informácií, ktoré sa týkajú či už slovenskej alebo svetovej histórie. Budeme veľmi radi. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás počúvali a sledovali. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.